Odborníkov, ktorí sa venujú záhrade, máme u nás naozaj dosť. A je dobrým zvykom, že z času na čas niekto z nich príjme pozvanie aj k nám. Pána inžiniera Jakubeka si možno pamätáte zo záhrady v Spišskej Novej Vsi, keď sme boli na východe. No a teraz pre zmenu zavítal on sem k nám na západné Slovensko. Zdravím vás. Ďakujem pekne. Ja som veľmi rád, som rád cestoval. Hej, a hlavne, aby naši záhradkári a široká verejnosť mali možnosť pochopiť to, čo sa nedá prečítať z žiadnej knihy, ale dá sa uviesť priamo pri stromoch. Takže tak, ideme na to. Poďme, preto sme tu, my tu máme jablone a teraz sa dozvieme, ako sa to správne reže. Chlapi, nekecajte, poďme na to. Áno, veľmi správne. Takže prírodu nikdy, vážení, neoklameme. Neexistuje. Hej, môžeme oklamať suseda, priateľa a opačne, ale stromy neoklameme. Čiže tu vidíme tento strih, tu na taký maličku, takú bodku, nielen tu, ale vidíme to aj tu vyššie, hej? Že naši záhradkári, ak chcú znížiť stromček, tak robia neuveriteľnú chybu. Je to taká najčastejšia chyba, že? Bežne sa to robíva. To som robila ja. Takou rutinou chybu by som to mal. Rutinou. Áno, rutinou. Čiže vývojovou fázou. Čiže najväčšiu chybu môžeme urobíme tu, ak my jabloň, hrušku, slivku takto na jar alebo v jesennom období skrátime. To je najväčšia chybu, to je tak, ako keby ste kopali penaltu a zrazu kopnite ju vedľa. Väčšiu chybu nemôžete urobiť v záhradke, keď takto začnete jednotlivé konáriky skracovať. To sme robili všetci, včetne mňa, takže ja s tým nemám. Dobre, tak to nerobme. Chlapi, nerobme to. Čiže to nerobme. Dajme to naspäť, dobre, dajme to naspäť, dobre, dajme to naspäť. Dajme to naspäť a teraz tú podstatu. Áno. Tým, že to skrátime, ten výhonok, ktorý vyrástol, čo dosiahneme? Dosiahneme to, vážení, že tu nás získame tú metlu, čiže toto rozkonárenie, ktoré tu máme, všade máme rozkonárenie, ale my chceme mať kvetné pučiky, čiže nemôžeme pestovať len samé drevo, to znamená samé výhonky, tie sú vhodné na vrubľovanie. Čiže teraz ako dosiahnuť, aby to boli kvetné pučiky? Celý priebeh je v prvom roku listové pučiky, keď to neskrátim, v nasledujúcom roku kvetné pučiky, tých 70 až 80% kvetných pučikov a v ďalšom roku už úroda. My tu máme tých 15 listových pučikov. A my musíme vedieť tú podstatu, že ak ja to neskrátim, tak z týchto 15 pučikov bude 8 kvetných. Toto je celá veda. Budúci rok. A to, čo narastie, budú listové. Pozrite, čo dosiahol ten človek, čo to skrátil. Či dostal 1, 2, 3. Získal metlu. Zvýšil produkciu metiel na Slovensku. Áno, na zametanie. Čiže a tieto 3 metly, ktoré tu sú, tie 3 výhonky, majú len listové pučiky. To je niž kvetné. Kvetné je tu 1, 2. Čiže toto sme po celom Slovensku zle učili našich záhradkárov a širokú verejnosť. Čiže my sme si tu ponechali na tej jabloni tých 50-60 výhonkov, ktoré nám vyrástli v roku 2017. Tu čítame o tohto prstenca. Áno. Čiže ak urobíme priemer, že na jednotlivých týchto výhonkov je len po 20 tých listových pučikov, ktoré sú tu na, čiže my, ak ich neskrátime, čo ich neskrátime, tak v budúcom roku, v roku 2018, keď zoberieme tých 50 krát 20, to je 1000 listových pučikov, že sa premení tých 70 až 80% na kvetné pučiky, čiže budeme tam toľko kvetných pučikov.